Janko, srdečne ťa vítam v mojom prvom podcaste. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie, lebo ja som si ťa vybral hlavne aj kvôli tomu, lebo si v politike pôsobil veľmi dlho. Bol si krajským poslancom 2 volebné obdobia, bol si zástupca primátora mesta Svidník ešte za čias pána Bartka, no a bol si aj 2 volebné obdobia primátorom mesta Svidník. Moja taká otázka, čo ti táto funkcia dala v rámci možno ľudskosti, možno čo ti vzala, ako to hodnotíš po tých rokoch? V prvom rade, Janko, ďakujem za pozvanie, veľmi si to vážim. Byť v podcaste u pána Voka, to je taká česť a isto veľmi zaujímavá životná skúsenosť. A myslím si, že je to, keď sa stretnú priatelia, je to vždy príjemné a tí ľudia si stále majú čo povedať. Ja som v samospráve pôsobil 20 rokov, pre mňa je to celý môj život a možno taký zaujímavý príbeh, keď som prvýkrát kandidoval, tak môj otec mi povedal tak, že keby si bol cholem toľko keľo ja. No ja som sa ho vtedy opýtal, otci, ty si koľko rokov bol poslanec? No on mi povedal, že 20 rokov. Pre mňa to vtedy bolo neuveriteľné číslo, lebo byť 20 rokov to niečo znamená a tiež pre mňa bolo zaujímavé, že som nikdy nevnímal, že otec bol poslanec, lebo tak, doma sa o tom nerozprávalo. No a potom ten život tak dal, že ja som bol 20 rokov v samospráve, takže s mojím otcom sme mestu Svidník dali dokopy 40 rokov, to bol náš život, ja na samosprávu spomínam len v tom najlepšom, lebo to boli tie najkrajšie roky. No a myslím si, že práca v samospráve, to nie je ani práca, to je taká služba, taký dar, taká možnosť zmeniť veci k lepšiemu. Takže ja si to veľmi vážim a myslím si, že je na čo spomínať, že veľa sa urobilo, veľa sa dokázalo, ale hlavne asi najdôležitejšie sú tie vzťahy medzi ľuďmi. A myslím si, že aj môj otec a ja máme takú povahu, že ľudí spájame, vytvárame dobré vzťahy, takže stále sme sa snažili byť možno taký priateľský, pomôcť ľuďom výjsť ústrety, čo sa dá. Takže asi na úvod hodnotím tých 20 rokov ako veľmi pekných v mojom živote. Keby som takto skonštatoval, ja keď si zoberiem, tak povedal si, že 20 rokov, to je obrovské číslo. Ja poviem popravde, že 20 rokov ešte v politike nie som, čo verím tomu, že budem. Som od roku 2009 aktívne. Ale ak si tak prehodnotím to volebné obdobie, keď si bol trebárs poslancom krajského zastupiteľstva, boli 2 volebné obdobia, boli situácie rôzne, samozrejme tých finančných prostriedkov nebolo toľko, ako je teraz, lebo tých finančných prostriedkov je teraz v rámci kraja, v rámci rozvoja dostatok, aj keď nie stále, ako si niekto predstavuje, ale ak porovnáme tie obdobia, tak ani kraj, ani samosprávy nemali toľko peňazí ako teraz. Ak by si mal zhodnotiť aj pôsobenie poslanca kraja a hlavne aj pôsobenie primátora tých 2 volebných období, čo sa ti viac menej podarilo urobiť, čo sa ti nepodarilo urobiť, a čo sa mohlo urobiť v niektorých situáciách a sa jedným slovom niekde možno zastavilo, alebo možno nebolo toľko finančných prostriedkov. Lebo povedzme si, že finančných prostriedkov aj v tomto období, keď si primatoroval, nebolo až toľko, ako je napríklad teraz. Aj tie podielové dane boli úplne kdesi inde, ako sú teraz. Ja sa vrátim ešte na začiatok svojej kariéry. Ako som sa stal poslancom, to budem pamätať celý život. Pri cukrárni vo Svidníku ma stretol Janik Briančín, asi o 9:30 večer a mi hovorí tak, poď kandidovať za nás za poslanca. A Janik Briančín... Prepáč, to bolo za SDKU, alebo... Doplním, ešte to vyplyne v tej mojej odpovedi. Janik Briančín mi v živote vtedy veľmi pomohol. A ja som mu povedal tak, Janik, keď ty si mi pomohol, pomôžem i ja tebe, kľudne ma zapíš. A nemám problém niekedy. A on mi hovorí, to nie niekedy, to dneska do polnoci. Tak som mu povedal, dobre, dohodnutý. No a keď odchádzal, tak som sa ho pýtal, a za jakú stranu vlastne ma zapíše, že by som vedel, že za koho budem kandidovať. No a on mi hovorí, že Demokratická únia. Jasné, že som o Demokratickej únii nič nevedel, do polnoci som bol zapísaný, no a to bolo v roku 1995.
a skončil som ako prvý náhradník. Vtedy bolo 27 poslancov, ja som skončil 28. Bolo mi to trošku ľúto, nedostal som sa, no ale potom už som sa začal trošku kolo tej politiky motať, krútiť a v roku 1999 som bol zvolený za poslanca. A smerujem k tej otázke, ktorú si mi dal. A vtedy bolo v mestskom zastupiteľstve 27 poslancov. Neuveriteľné číslo. A boli také osobnosti, ľudia, ktorých ja si nesmierne vážim. Veľa z nich už nie je medzi nami, ale väčšinou to boli lekári, doktor Baja, doktor Blicha, doktor Sabanoš, doktor Ziman a ďalší, nechcem všetkých spomínať, ale boli to fakt ľudia, ktorým išlo o vec, ktorí boli naladení tak, že Svidníku treba pomôcť, boli to výrazné osobnosti. A to mestské zastupiteľstvo vtedy, ja som mal pred nimi taký rešpekt, že keby sa ma vtedy opýtali, že jak sa voláte, tak by som asi povedal, že skúste neskôr, lebo tak som si tých ľudí vážil a rešpektoval. A bola to veľmi dobrá škola do života. Jednoducho tie zastupiteľstva sa menia, ale vtedy bolo to tak, že to v dobrom, nie na kritiku, že nikto neriešil zmeny rozpočtu a ďalšie veci. Jednoducho sa dôverovalo, celý rok sa robilo, na konci roka sa schválilo a ten rozvoj mesta išiel. K tej tvojej otázke musím povedať, že žiadne volebné obdobie nie je to isté. Každé volebné obdobie prináša iné možnosti. Keď si spomeniem na nebohého prvého primátora Karola Kalináka, s ktorým som mal veľmi dobré vzťahy, vtedy sa ešte len formovala legislatíva. Hej. Potom za primátora Bartka prišiel internet. Hej. Že sme sa tešili, že na Mestskom úrade máme internet. No a potom za mňa už ten vývoj prišiel internet, sociálne siete, ďalšie veci, že to bolo neporovnateľné. Ale každé obdobie prináša iné výzvy a bolo veľmi dôležité, aby každý primátor za to svoje dané obdobie skúsil využiť všetky výzvy, ktoré sú, aby sa do nich zapojil, aby priniesol peniaze do svojho mesta. Ja som sám za seba hlboko presvedčený, že z tých možností, ktoré my sme vtedy mali za môjho pôsobenia, že sme využili maximálne, ktoré sa dali. Raz v dobrom sa ma jeden poslanec pýtal terajší, že prečo sme neriešili priemyselný park. A ja som mu odpovedal, že my sme riešili veci, na ktoré sme mohli získať finančné prostriedky. Riešili sa školy, škôlky, riešilo sa kino, pečá zóna a ďalšie veci. A budem držať všetkým našim nástupcom, aby zase boli také výzvy, do ktorých sa môžu zapojiť, aby získali peniaze na rozvoj mesta. Takže z môjho pohľadu nedá sa porovnávať ani jedno volebné obdobie, ale keď som tak v kľude doma si rozmýšľal za tie roky, že aká asi bola najdôležitejšia akcia, ktorá sa podarila, tak z môjho pohľadu bol to obchvat mesta Svidník, ktorý dneska sa ukazuje, že ak by sme nemali, bol by obrovský problém v meste. Ono, keď môžeme ešte skočiť, si povedzme, že ten obchvat mesta Svidník je R4, aby aj tí, čo budú počúvať, aby vedeli. A ja musím len dodať, že ak by nebolo bývalého ministra Figeľa v roku 2009, tak PPP projekty naďalej pokračujú a možno už R4 by bola dávno spravená. Jasné, bolo to, ešte chcem povedať, že chcem oceniť, lebo vtedy veľmi sa do prípravy zapojil pán primátor Bartko s prednostom okresného úradu s pánom Popikom, vtedy boli ešte iné kompetencie a jednoducho boli peniaze a ten obchvat sa urobil, takže nám to veľmi, veľmi pomohlo. Ak si spomínal R4, my sme pre jej výstavbu urobili maximum, čo sa dalo. Už s nebohým pánom Rubisom, veľakrát sme boli v Bratislave, aj spolu s občanmi mesta sme sa zapájali aj blokácii ciest, prechody prechodcov, keď sme chodili a blokovali premávku. Ale na každom jednom stretnutí, keď tu bol prezident, zasadnutie vlády, ktorýkoľvek minister, stále sme deklarovali, že prioritou pre mesto Svidník je R4. Žiaľ, kompetencia mesta, my nemáme kompetenciu stávať cesty, takže našou kompetenciou jedino bolo žiadať, upozorňovať a myslím si, že sme urobili maximum.
Veľa sme robili s Poliakmi, boli sme v Bruseli, veľa sme lobovali za R4. Ukazuje sa na poľskej strane cesta Š19, kto chodí do Poľska, je už potiahnutá pomaly po hranicu. Takže verím, že ten úsek, ktorý ostal na Slovensku, od Barvinku až po Prešov, že sa podarí urobiť a veľmi fajním a držím prsty našim nástupcom, aby sa to podarilo. Vrátim sa ešte k predošlým obdobiam. Každý jeden primátor, ktorý bol zvolený, som hlboko presvedčený, že chce pre mesto len to najlepšie, chce urobiť maximum z možností, ktoré sú. Tie očakávania ťažko sa dajú všetky naplniť, lebo ten vývoj ide tak rýchlo dopredu, že stále je nejaká zmena, stále sú nejaké výzvy, treba sa im prispôsobovať. Ale z akcií ešte, ktoré nám sa podarili, myslím si, že sa nám podarila dobre bytová výstavba, že bolo dozdané veľa nových bytov, podarilo sa vyriešiť byty nižšieho štandardu. Dneska, keď som sa pohyboval po rôznych kútoch Slovenska a keď pozriem, že aká je u nás situácia s obyvateľmi z MRK, tak sme ďaleko vpredu. Podarilo sa kino rekonštruovať. Veľa sa urobilo aj v odpadovom hospodárstve, bola urobená kompostáreň, zberný dvor a ďalšie veci. Isté, je veľa vecí, ktoré sa nám nepodarili, možno na ktoré nie sme hrdí, ale keď sa veľa robí, nie takého človeka, aby sa nevyskytli chyby. Isté veľakrát nedá sa ovplyvniť, aký dodávateľ príde, neviete ovplyvniť, za akou kvalitou sa určité veci urobia, ale považujem to za takú normálnu vec, že sú aj úspechy, sú aj menej úspešné veci, ale furt sme pracovali s úmyslom takým, aby sme ten Svedník posúvali dopredu, lebo to je taká naša srdcová záležitosť. Ja keď sa vrátim k tej R4, ja si veľmi dobre pamätám, lebo ja osobne ako už v funkcii poslanca som bol veľmi veľakrát aj ako organizátor, aj ako spoluorganizátor rôznych týchto aktivít v rámci nesúhlasných stanovísk, že nemáme tú R4. Ja viem, že si tam veľakrát bol a mi je trošku aj smutno, že niektorí opisujú ako chýba R4, len ja som ich tam nikdy na tom prechode nevidel, aby prišli ukázať, že aj oni sú nespokojní. Ale ak si to zoberiem, mňa osobne najviac mrzí, a to hlavne, keďže žijem vo Svidníku, že sa za tie posledné roky absolútne nezačala realizovať situácia, aby sme stabilizovali obyvateľov, hlavne mladých. Odchádzajú z mesta. Ja sám poznám kopec ľudí, ktorí žijú v Prešove, v Košiciach, majú prechodné pobyty a ak sa s nimi rozprávam, že kvôli čomu, tak jedna vec je práca, druhá vec je R4, ale tá tretia vec je, že mestu chýba vízia. Ja som trošku aj v tejto veci naladený tak, že človek, ktorý pôsobí dlhodobo napríklad v komunálnej politike, mal by robiť víziu pre mesto. Ak robí napríklad v rámci kraja, tak aj v rámci kraja. Ale tu nám chýba tá vízia, lebo ja sám vidím, že robia sa niektoré aktivity, možno aj za čas, keď si bol ty primátor, či to bolo prvé volebné, či druhé, boli také aktivity, kde sa mohol brať úver, mohlo sa úverovať, mohli sa finančné prostriedky získavať formou nie cezhraničnej spolupráce, ako sa robilo napríklad v minulosti, ale mohlo sa to robiť aj z úverov. Teraz ja sám vidím, že je kopec vecí v meste, čo sa robí iba na úver. Ale to je na dlh mesta, lebo mesto to musí splatiť. Ja ak si tak zoberiem, že ako bývalý primátor, čo by si ty teraz možno, ako to vidíš s odstupom, že to obyvateľstvo jedným slovom jednak aj samozrejme starne, ale ten vývoj je nie až tak priaznivý pre mesto Svidník, lebo fakt mladí odchádzajú a už to myslenie tých mladých je nastavené, že skončiť strednú školu, keď už nie základnú, a odísť minimálne do Prešova. Ako ty to vidíš, ako to vnímaš ty? Je to veľmi zložitá otázka. Ja som stále bol nastavený tak, že veril som, že život v dobrom do Svedníka môže prísť s R4. Kedysi do Svedníka prišiel na festival primátor mesta Krosna, prezident, pán Piotr Pšitocký, a
a sa ma pýtal, či máme voľné pozemky. Ja som sa tak trošku počudoval a pýtam sa, Peter, jaké pozemky, čo potrebuješ? A on hovorí, že naše priemyselné zóny v Krosne už sú naplnené a že podnikatelia z poľskej strany radi by prišli na Slovensko. A vtedy som si uvedomil, že aký to je priestor, aký potenciál ten Svidník má, aby aj z toho Poľska, ale možno aj z blízkeho regiónu sa k nám posúvali podnikatelia a vytvárali sme im podmienky. Veľa som mal teraz možnosť po skončení svojho pôsobenia na Mestskom úrade poznať rôzne samosprávy v rámci celého Prešovského kraja a môžem aj porovnávať. A ukazuje sa, že tu môžeme byť úspešní v rámci spolupráce. Spolupráca miest Bardejov, Svidník, Stropkov, medzi Laborce, ale hlavne aj Prešov, a aby prišiel silný investor niekde ku Prešovu. Jednoducho musí tu byť aj vyšší územný celok, ale aj samosprávy, ale aj s podporou vlády, aby sme tých investorov tu do Svidníka alebo ku Svidníku dostali. A veľa cestujem, dneska zo Svidníka do Prešova chodí toľko ľudí do práce, že mne už pripadá jak najnormálnejšia vec ísť do Prešova, že nevidím to ako nejaký zásadný problém, že nemám prácu vo Svidníku, ale cestujem za prácou. Ale jednoducho som šťastný vo Svidníku, dobre sa mi tu býva a nikdy mi ani na neprišlo, že zo Svidníka stiahovať sa kvôli práci do Prešova. Takže ak by bola tá R4, ten život a tá stabilizácia obyvateľov v meste by bola. K tomu môže prispieť jedine to, že ľudia začnú medzi sebou spolupracovať. Že skončia žabomyšace vojny, skončia útoky, skončia súťaže a normálne treba si povedať, čo môžeme pre ten región urobiť. Všetci spolu. Inak to nepôjde. Takže R4, silný investor, priestor pre malých podnikateľov, aby mali vytvorené podmienky. No a potom téma, ktorá veľmi teraz rezonuje, je to školstvo. Jednoducho, aby študenti mali tak kvalitné školstvo jednak aj v našom meste, ale aj v Prešove, aby keď skončí strednú školu, odišiel do Prešova, neodchádzali nám možno do Brna, do Prahy, do Bratislavy. A jednoducho, keď ten človek už ostane tu v tom regióne, je predpoklad, že ostane aj vo Svidníku. Ale nie je to problém len samotného Svidníka, ale je to problém celého kraja, ale možno aj podkarpatského vojvodstva. Ale je tu priestor, lebo je to pekné miesto pre život, oplatí sa tu žiť a všetko máme vo svojich rukách. Kedysi v 89. roku sme mali takú predstavu, že tu niekto príde z Holandska, z Rakúska a niečo nám tu vybuduje a nakoniec sme zistili, že neprišiel nikto a že musíme sami so svojimi plusmi aj minusmi, ale nikto to za nás neurobí. No a tak, jak som povedal, že čím skôr si uvedomíme, že treba sa spájať, spolupracovať, vtedy budeme úspešní. A Svidník stále bol taký, ešte sa vrátim možno kratulinko k tej R4, kedysi veľmi aktívne pôsobila organizácia Chránime kraj pod Uklou. Spomínal si, Janko, že ty si veľa bojoval za R4 a keď si toto povedal, napadol ma už nebohý poslanec Andrej Tič, ako nabral odvahu, jak cestu pred Stročinom zablokovali. Nebolo to jednoduché, nikto nevedel, jak to skončí, ale Svidničania stále takí boli, že sme bojovali za svoje, lebo ide o tú vec, že nám to patrí. Takže z toho sa neobávam, len asi treba takého lídra, aby tých ľudí dával dokopy, ukazoval cestu. A to musí mať v sebe, to musí byť taký Gandhi, ktorý vidí všeobecné blaho, verejný prospech. Lebo veľakrát, ja to neodsudzujem, ale prvé vidím ja seba, že čo budem ja z toho mať, až potom ten druhý. Ale to musí byť tak, že napriek všetkému, napriek každému ohrozeniu ideme pre ten Svidník, pre ten región robiť a hrdo sa za ňoho postaviť. Ja myslím, že tu ľudia ocenia aj histórie. Ja keď si tak zoberiem, tak rozprával, tá téma R4 si myslím, že každého trápi, ale
my máme takú skúsenosť. A dokonca som ja organizoval stretnutia s starostami obcí, dotknutých obcí v rámci nášho okresu, kde prišiel aj generálny riaditeľ sekcie PPP projektov, ako aj náš krajan Maťko Miškovský, kde sme komunikovali a kde sme rozprávali aj o tej R4. A už sme v minulom roku rozprávali, že ten strategický dokument, kde R4 je zapísaná. Tento rok, už minulý rok sme rozprávali, konkrétne generálny riaditeľ, že tohto roku bude vypísané aj výberové konanie. Všetko sa zatiaľ naplňa. Dúfam, že sa aj jeho predpoklady, ktoré dal, taký sľub týmto starostom, že sa naplní, že do roku 2030 budeme už po tej R4 jazdiť. Ja viem, že ty si slovensko-poľské projekty robil aj v čase primátorovania. Viem, že boli v tom čase mäkké projekty. Bolo ťažko jednoducho v tom čase, ako ja si pamätám, že som bol tiež poslanec a tiež som bol ostrý poslanec v niektorých veciach. Nevedel som o niektorých aktivitách, ktoré sa diali mimo poslaneckého priestoru, ale viem, že si robil tie slovensko-poľské projekty, podarili sa projekty, však vieme, že máme aj námestie urobené cez slovensko-poľský projekt. Zrealizovali sa Niektoré sa mohli zrealizovať, ale sa nezrealizovali z hľadiska aj spolúčasti. Možno, že tá dotácia, alebo respektíve mesto malo brať požičku a požičku jednoducho nebola schválená. Tým pádom ten slovensko-poľský projekt napríklad končil. Lebo ja si pamätám, že už v minulosti bol napríklad aj v rámci Svidníka cyklotrasa, ktorú teraz sa spomína, ako by to bol projekt, ktorý je nejaká novinka a ten projekt bol ešte z čias tvojho. To si pamätám aj z novín, kde sa to opisovalo. Bol by som rád, možno keby si vysvetlil okolo toho, ak si to pamätáš. A samozrejme aj na sídlisku Útra. Tam sa robila nejaká aktivita, kde malo vzniknúť nejaké tiež malé námestičko, kde by jednoducho tých ľudí zdržiavalo. V tom čase, ak by sa niektoré aktivity s odstupom času, to človek priznáva, možno posúvali iným spôsobom, aj tou formou pôžičky, tak možno tá naplnenosť toho mesta by bola iná. Lebo fakt v súčasnej dobe sa strašne veľa vecí robí, všetko na úver, na úkor občanov a ja hovorím stále, že ten občan, keď zmení trvalý pobyt, on už nenesie tú zodpovednosť ako tí, čo v tom meste ostávajú. Keby si možno nám priblížil ešte sa vrátim, tie slovensko-poľské projekty. Takže čo sa týka slovensko-poľských vzťahov, veľmi pekný príbeh, veľa pre mňa v živote znamená. Ale poviem na začiatok, ako sme sa k ním dostali. Môj zastupca Miro Mikita dlhé roky pôsobil v regionálnej rozvojovej agentúre a veľa spolupracoval s Poliakmi. Možno mal takú jednu malilinkú chybu, že nikdy o tom nerozprával, že my sme si vo Svidníku nikdy neuvedomovali, kto je to Miron Mikita. A ja keď som prišiel do Poľska, prvé stále Mirona vítali, lebo mal tam vynikajúce vzťahy a potom až tak, je tu primátor. A vtedy som si uvedomil, že aký Miron Mikita je dôležitý človek a možno, že sme ho ani nevedeli vo Svidníku tak doceniť, že čo všetko dokázal. A Miron Mikita nám otvoril všetky dvere. Takže za 8 rokov... V rámci tých slovensko-poľských vzťahov. V rámci slovensko-poľských vzťahov. A v rámci tých 8 rokov sme si vytvorili tak dobré vzťahy, že sme sa dostali veľmi dôveryhodným partnerom a veľa poľských partnerov chcelo s nami spolupracovať. My sme sa stále uchádzali o ich dôveru, lebo oni si mohli vybrať Sninu, Humene, Vranov, Bardejov a my sme stále chceli, aby Svidník bol prvý. A keď ich napadne, že s kým robiť, takže aby to bol Svidník. A tie projekty mali veľký zmysel, lebo boli jasné investičné projekty, ale boli aj malé projekty. No a z takých projektov, ktoré sme robili, to bola pešia zóna. Trošku sa na tom usmievam, lebo dosť ťažko bolo sa k nemu dostať, ale nakoniec ale hlavne partneri z Poľska prišli s takým dobrým názvom, že Kniežiaca cesta rodu Ľubomírskych a nakoniec sa podarilo ten projekt zrealizovať. No potom sme mali digitalizácia, kina sa robila, klzisko sa robilo, ale robilo sa veľmi veľa mäkkých projektov, takže veľmi sa tomu teším. No a jednoducho ten Svidník
bol nastavený tak, že tá spolupráca pretrváva aj po mojom skončení. Ja som rád, že tie projekty sa realizujú aj ďalej. A ja aj v rámci štruktúr Karpatského euroregiónu dodnes spolupracujem. Mám neziskovú organizáciu Karpatské centrum spolupráce, takže aj po skončení sme robili veľa projektov a dovolím si tvrdiť, že možno 2-3 krát do týždňa ja som v Poľsku a cítim sa tam veľmi dobre a ja tej spolupráce verím, veľmi ju stále propagujem. Z 10 projektov, ktoré sme realizovali, možno v 8 prípadoch prišli Poliaci, ktorí povedali, že poďme robiť to a to, že stali boli takým lídrom a ťahali nás do tej spolupráce a som hlboko presvedčený, že má veľký zmysel. No a čo sa týka cyklotras, mal som tu možnosť, teraz veľakrát som si pojazdil a poznal som cyklotrasy z Prešova do Lipan, z Popradu do Lučivnej, z Prešova na Solivar. Krásne vybudované, že je potrebné urobiť už ktokoľvek bude pri kormidle mesta Svidník, maximum preto, aby sa urobil aj cyklistický chodník zo Svidníka do Stropkova. Túto ambíciu už sme mali v minulosti, ona je aj teraz. Bez Prešovského samosprávneho kraja sa nepohneme, ale to je jediný cyklistický chodník, ktorý sa asi dá urobiť popri rieke Ondava, lebo vysporiadavať pozemky asi by bolo možno veľmi ťažké, neviem, či by sa podarilo, ale dá sa to, lebo videl som príklady, kde to funguje. A pán primátor Šarických Michalian mi povedal, že cez nedeľu na cyklistickom chodníku mali 4 000 ľudí. Takže záujem ľudí o cyklistiku je. Tu máme hornatý kraj, takže tu nejaké ďalšie cyklistické chodníky budovať bude veľmi ťažko, ale tá trasa zo Svidníka do Stropkova, ja ju vidím veľmi reálne. Ten projekt, ktorý si spomínal, za našeho obdobia to bol projekt, ktorý mal riešiť aj dopravu ľudí do práce, ale ekologickú. Takže našou ambíciou bol urobiť cyklistický chodník jednak od futbalového štadiona, by sme išli cez ten lesopark, tak jak je projektovaný teraz. On je prakticky identický a on mal slúžiť jednak aj na rekreáciu, ale chceli sme riešiť aj chodník popred odevné učilište, spojenú školu, tam, kde ty bývaš, takže to by bolo v rámci toho. Žiaľ, nebola vtedy podpora v mestskom zastupiteľstve, neboli schválené finančné prostriedky na projektovú dokumentáciu, ale nakoniec, keď sa robí, je to dobré. Ale ja ho berem taký ako malý cyklistický chodník, ale cyklistický chodník alebo cyklistickú cestu pre korčuliárov, cyklistov. Jediné riešenie, ktoré vidím ja, to je Svidník Stropkov, kde by sa ľudia vyjazdili, oddychli si a treba preto urobiť maximum, aby to spolu poslanci mesta aj PSK zrealizovali. A aj keď niekedy možno nás nejaká tá picha napadá, tak furt si poviem, nikdy ju nedobehne. A nakoniec toho boli 3 nádherné roky môjho života. Spoznal som ľudí, ktorých by som nikdy nespoznal. Nakoniec sa ho Rudo pýta, Karle, a jaké ty číslo to paniek máš? A on hovorí, no ja 8. A Rudo, no to zátoci veľké, bo to 9, ne? A možno už bolo 11 hodín večer, sa vrátil a v tých priestoroch nebolo príjemnejšieho človeka, jak Karol Gott. A ja tak pekne mu po slovensky, pán Polák, nedrimte. Pomôcť druhým, rozdávať sa a to človeka ľudský veľmi obohatí a posúva ďalej.